Ako ste si mohli všimnúť, je tu informačka. A to taká, že... No, poznáte informačky, to je jasné. Čiže budem natáčať videa z hier. A trošičku ma asi bude zle počuť. Ale budem natáčať aj z Hitman Blood Money. Aj z všelijakých iných hier. A keď si kúpim Avermediu, tak budem natáčať z Xboxu alebo PlayStation 3. A už sa teším, keď budem hrať. Ale počkám si, keď budem mať nejaké 3-2 odbery. Áno, na kanáli Cukor. Jasný Cukor. A zabudol som povedať, že ku Cukor, drevo som zabudol heslo, to preto som si vytvoril nový. A čo? Novú informačku. A keď chcete, tak si pokojne môžete vypočuť aj túto príjemnú hudbu. Počkajte. Čiže pre túto informačku by to bolo asi tak všetko. Čaute.